iba nahadzovať. Dáme tiež rôzne, že dáš možno ešte spracovanie, hej, že ty nahodíš, že dáš na hruď spracovanie, to normálne spracovanie na koleno, hej, spracovanie je normálne na hruď a možno nejaký štoping, hej, z tej hrude. Trošku do pohybu, hej, v rámci toho. Keď sa dá zostať na mieste, ak sa dá. No. Vyššie to, čo poď. Poď na lade. No to keď bude vyrezané takto, to bude úplne inakšie. No tu sa môžem zaraz začnúť, nie? To nie je dobre. Takto skôr, ne? Pozor. Máme detaily ešte sekundu. Môžeme? Sekundu počkať. Môžeme? Ľudia na aké adidasu. Skús aj položať, takže 10 sekúnd alebo tak. Áno. Trošku začínam. Ten zohnutý správame na túto rovnovú tiež.